Objavte jedinečný luxus na pobreží Stredozemného mora. Vitajte v rezorte Titanic Deluxe Lara v Antálii. Len 10 km od medzinárodného letiska v Antálii a 12 km od centra mesta Antália ponúka Titanic Deluxe Lara prémiovú dovolenkovú skúsenosť, ktorá uspokojí aj tie najnáročnejšie očakávania. Obklopený bujnými zelenými záhradami s výhľadom na kryštálovo čisté vody Stredozemného mora, ikonický Titanic Deluxe Lara je jedným z najvýnimočnejších luxusných Deluxe All-Inclusive rezortov na tureckom pobreží v oblasti Lara. Športoví nadšenci si prídu na svoje v modernom športbare, kde môžu sledovať svoje obľúbené zápasy na veľkých obrazovkách. Milovníkov nakupovania potešia butikové obchody, suvenírové predajne, obchod s plavkami a vlastná značka oblečenia Titanic. Rodiny a priatelia si môžu spoločne oddychnúť v útulnej klubi s biliardom a bowlingom alebo s PlayStation konzolami. Pre dospelých je Titanic Deluxe Lara dokonalým miestom na oddych aj aktívny relax. Tradičné turecké kúpele, profesionálne masáže, luxusné wellness centrum, krytý bazén a moderne vybavené fitness centrum prispievajú k úplnému telesnému, duševnému zotaveniu. Deti sa môžu zabaviť v samostatnej budove detského centra, kde ich čakajú Montessori hračky, tvorivé dielne, simulátor hasičov, oddychová miestnosť, miestnosť na dojčenie a špeciálne baby spa. Detská reštaurácia ponúka pestrú a zdravú stravu. Zatiaľ čo Aquapark sľubuje plno zábavy a vzrušenia. Ani gurmáni neodídu sklamaní. Čakajú na nich výnimočné turecké a medzinárodné chute, štýlové kaviárne, vitamínový bar či cukráreň. Každý kúsok je zážitkom. Na pláži si hostia môžu užívať slnko v exkluzívnych pavilónoch, ktoré poskytujú maximálne súkromie a pohodlie. A ak váš let odlietá až večer, Titanic Deluxe Lara myslí aj na to. K dispozícii sú spoločné oddychové miestnosti, sprchy, uzamykateľné skrinky, aby ste si posledný dovolenkový deň mohli vychutnať naplno a osviežení sa pohodlne rozlúčili s rezortom. Titanic Deluxe Lara. Miesto, kde dovolenka nie je len oddychom, ale zážitkom na celý život.